Milé kolegyne, milí kolegovia, dámy a páni a predovšetkým milé študentky a študenti. Dovolte, aby som vás pozdravil v mene vedenia Technickej univerzity vo Zvolene, ako aj vo svojom mene a po prvýkrát v novom akademickom roku 2024-2025 privítal na pôde našej univerzity. Rád by som pozdravil pre všetkých študentov, ktorí študujú na našej univerzite a zvlášť chcem pozdraviť tých, ktorí poprvýkrát prichádzajú na pôdu našej Alma Mater. Milí študenti, chcem sa vám poďakovať za dôveru, ktorú ste vložili do našich rúk, do rúk zamestnancov našej univerzity, tým, že ste sa prihlásili a zapísali na štúdium u nás. Chcem vás zároveň upozorniť na to, aby ste od začiatku sa maximálne koncentrovali na štúdium, pri ktorom vám budú podávať pedagogickú, odbornú, ale aj ľudskú pomoc všetci naši zamestnanci. Pre úspech štúdiu bude nevyhnutné vynaložiť obrovské množstvo úsilia. Som však presvedčený, že výsledok stojí za námahu a dúfam, že väčšina z vás si v aule našej univerzity o niekoľko rokov preberie diplomy po úspešnom završení štúdia. Technická univerzita vo Zvolene je moderná vysokoškolská inštitúcia, ktorá poskytuje vzdelávania vo všetkých troch stupňoch štúdia v približne 70 študijných programoch. Ich počet sme zredukovali po optimalizácii práve úspešne ukončenej akreditácii, a to podľa nových akreditačných štandardov pre všetkých našich študentov. Napriek zložitým obdobiam, ktorý sme ako krajina aj univerzita prechádzali, dovolím si konštatovať, že naša univerzita je stabilizovaná a vo významných ukazovateľoch úspešná výskumná a vzdelávacia inštitúcia. Toto potvrdzujú medzinárodné rebríčky hodnotenia vysokých škôl, ako aj akademických pracovísk. Zo všetkých spomeniem ten čerstvý šanghajský z jesene minulého roka, kde sa naša univerzita po prvýkrát umiestnila v prvej 300 všetkých svetových pôdohospodárskych univerzít. Milé kolegyne, kolegovia, milé študentky, študenti, otvorenie poradí už 73. akademického roka a vstup do ďalších rokov je pre nás a celú univerzitu významným sviatkom. Verím, že všetci akademickí, ale aj ostatní pracovníci budú s nasadením odovzdávať svoje schopnosti a energiu pre budúcnosť našej univerzity. Verím, že aj naši študenti budú dosahovať také výsledky, ktoré budú znamenať vysokú pravdepodobnosť uplatnenia v ich budúcich zamestnaniach. Na záver by som chcel z tohto miesta poďakovať sa všetkým, ktorí sa zaslúžili o rozvoj Technickej univerzity vo Zvolene. Nesmierne si vážim prácu všetkých, ktorí nadviazali na bohaté tradície lesníckého, drevárskeho, environmentálneho a technického vzdelávania na Slovensku. Ďakujeme našim partnerom, bez ktorých by sme nedosiahli súčasné výsledky. Prajem celej akademickej obci pevné zdravie a veľa úspechov v novom akademickom roku, ako aj v rokoch následujúcich. A našej univerzite prajem stabilitu a rozvoj. Vivat Universitas Technice Zvolensis.